dneska ideme variť veľký obed, lebo jeden z našich japonských priateľov má narodeniny, tak som sa rozhodol, že dneska varím pre všetkých. Tu máme špagety, cibulu, rajčinky. Toto je zaujímavá ingrediencia, tieto zelené banány, ktoré nám tu mimochodom rastú na strome. Tuto môžeme pozrieť. Odtiaľto si stačí utrhnúť. Zelené banány tu nám visia. No. A tieto zelené banány som nakrájal na kočky a dúfam, že z toho bude dobrá vec. A tu pomocníček Janíček krája rybku. Nemôžeme používať soľ, ale máme tajnú ingredienciu oregano. Mňam. A potom budem robiť ešte, tuto mám takéto sladké chlebíky, kde budem robiť vo vajíčku. Tak, kuchár s čapicou. A ešte čakám na kukuricu, kedy mi ju prinesú, aby som mohol začať variť. Tak, najprv osmahneme cibulku. A keď bude osmahnutá cibulka, hodím na to tie banány a rajčinky. Tak, už sa nám tu pekne smažia aj na kúsočky nakrájané banány. Oni nie sú také mekučké ako u nás, tu sú také tvrdé a v podstate si myslím, že to sa môže použiť ako napríklad tofu. To pekne absorbuje chute, potom keď sa to uvarí, tak to aj zahustí všetko, sa trošku rozpadnú jak zemiaky, aj to pekne je viacej jedla, aj to pekne absorbuje všetky chute. Tak, tu sa nám pomaličky smaží už aj rybička, mňam. ¿Qué tipo de pescado es esto? Llama doncella. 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 Pescado. Sí. Je to veľká ryba, tuto, z rieky, ktorá nemá veľa kostí, takže sa to ľahko čistí a bez kostí sa to dá pekne nakrájať takto na kúsky a osmahnúť. Potom keď to podlejem, tak sa to pekne všetko povarí. Tak, a teraz do toho idem frcnúť tie paradajky. Takže takto sa nám to pekne osmahnutá rybička, hodil som na to paradajky a teraz to podlejeme trochu vodou, zakriem a rátam tak 20 minút to necháme variť, aby sa pekne uvoľnili chute. A tu nám už vrie voda, takže tuto sa budú variť špagety. Tá naša dvojplatnička. Tuto sa nám to pekne buble varí. Tak to zakrieme a necháme to variť. Tak pozrieme, čo to robí. Pekne sa to všetko tuto varí. Trošku sa to pripeká na spodu. To je tak, keď človek nemá teflonovú panvicu. No, nevadí. Tak, to bude trošku pripečené.
Nie veľa. Iba trošku. A tie paradajočky sa nám pekne rozpadajú a pekne sa to všetko zahusťuje. Paráda. Tak to sa mi to ľúbi. To sa mi to páči. Tuto už Janíček, pomocníček. Varíme špagety. Qué bueno. Sí, ahora puedes dejar. Sí, ahorita, sí, Sí. ya está bueno. Tak, toto je pomaličky hotové. Takže to teraz odstavím na bok. Odstavíme bokom. Taká. Sem. Lebo ešte furt mi neprišla kukurica. A mám také podozrenie, že tá kukurica príde v kuse. A nie obratá. Takže toto dám bokom. A ideme robiť tie chlebíky vo vajíčku. Tuto si Ujo hodil rovno jeden banán. A tu sa zbiehajú hladné duše. Ono to nevyzerá to moc dobre, ale pri tom, čo tu jeme každý deň, toto sú hody. Ken.ね、並んでた。televisión. ¿Sí? ¿Ese? Hahaha. Estudiando. Diccionario Shipibo castellano. Olguita, hola. Hola. Mira todo esto. Mami, ¿viste? Gracias. Hambre, hambre. Ay. Hola, hola. Tengo hambre. Ya, tiene hambre. Hambre. ¿Qué dices? ¿Sí? ¿Puede ser? Sí, rico. Gracias. De nada. Hambre. Todo el mundo es hambre. ¿Tú estás hambre? ¿Tú, Martín? ¿Tienes hambre? Yo tengo terrible hambre, pero Terrible. como un chef, yo tengo que esperar. Pero no más. Eso es cuando gente tiene hambre. Ale spečené chlebíky vo vajíčku. Gracias, Martín. De nada. Feliz cumpleaños. Feliz cumpleaños. Rico.